prvé kolo dorasteneckej ligy vo vzpieraní sa uskutočnilo 24. marca v Lohovci. Súperili medzi sebou športovci z miest ako sú Trenčín, Hurbanovo, Ružomberok, Bobrov, Košice, Nové Mesto nad Váhom, Družstevná pri Hornáde, Krásno nad Kysucou a v neposlednom rade aj našich Lohovčania. Tak spierači, ak sa hovorí o nepamäti, spierajú v dvoch disciplínach. Máme súpažný trh, to je prvá disciplína, momentálne čo prebieha, a potom je súpažný nadhod. To je ako druhá disciplína, ktorá vždy je silnejšia. Tam musí premiestniť dať na ramena a výrazy. To je vždy taká silnejšia disciplína ako to trh, výsostná technická disciplína. A prípravou mali žiaci, aj dorastenci, tam je taká príprava krátkodobá, dlhodobá. Máme na to špeciálne názvy, ale keď to tak zoberiem, že naprv musí nabrať nejaký objem, nejakú silu a potom sa derú do tej techniky. Lovec je známy aj tým, aj Trenčín, že máme veľce dobré techniky. Čiže technicky tí naši mladší a starší žiaci samozrejme prenašajú na tých mužov, že dobrá je dobrú techniku. Lebo preto hovorím vždy, to hovorím aj mladým a starším, vždy to spieranie je v hlave. Není to v bicepsoch, není to ani v prvnod, je to v hlave. Ak človek krátko dobu a ľahko zvykne činku, je ľahko, tak to zvykne rýchlo, šikovné a ťažšie. A to je základ. Na dnešný deň som sa pripravovala klasicky tréningami, poctivými, pravidelne a už v poslednej fáze už len oddych. Najväčšieho supera vidím asi najviac v sebe a vo svojej psychike, pretože to je v tomto športe strašne dôležité. Naše malé mesto má aj vďaka svojej reprezentantke úspechy v tomto športe. Najväčšie úspechy sú na majstrovstvá Slovenska, kde som vyhrala tretie miesto a potom ďalšie rôzne turnaje. V Novom meste máme 25 detí, orientujeme sa čisto len na mládež a snažíme sa vychovať mládež tomuto krásnemu športu k spieraniu. Pripravovali sme sa na dnešný pretek, ktorý sa koná tu v Lohovci a v Lohovci sú vždy perfektné súťaže, pretože to sa robia súťaže zo srdca, s láskou a to je vidieť aj na pretekoch, ideme sa veľmi radi. Nie je to len o tej súťaži, ale je to aj o tom, že sa tu stretneme všetci, ako rozhodcovia, ako tréneri, tak aj pretekári, upevňujú sa tu vzťahy. Nikoho nepožvažujem za môjho najväčšieho supera. Sme tu prišli vyhrať ako tým. Tak to beriem tak športovo. Zlato si odnesli VK Coffee Trenčín, druhé miesto obsadili TJ Slavia Ružomberok a bronz získali TJ Tatran Krásno nad Kysucou. TJ Sokol Hlohovec sa umiestnil na 8. mieste. Pre Hlohovskú televíziu Šarlota Šotertová.